Rieka je tichá, lístie šuští. Z vody sa zrazu vynorí papuľa. Jej zuby sú ako ľudské, je to paku, veľká príbuzná piraní. Žije v povodiach Amazonky a Orinoca. Paku stretávajú rybári aj vedci. Vždy zmení predstavy o rybom výzore. Predstavte si to. Ťaháte sieť a tam je paku. Pozerá skleným okom. Potom sa jej čeľusť pevne zovrie, je to ako silné kliešte. Paku ľahko drví orechy a ulity. Rovnako ako my ich rozbíjame kladivom. Prsty blízko potravy radšej nedávajte. Paku neloví ľudí, jej nástroj je stvorený na drvenie, reže všetko tvrdšie než dužina. Telo paku je vysoké a mohutné. Boky má sploštené. Šupiny sú tmavé s bronzovo-zeleným leskom. Brucho dospelých paku je svetlejšie. Hlava paku je široká. Pisky má hrubé, za nimi sú 2 rady sploštených zubov. Tie sú veľmi podobné ľudským korunkám. Oči paku sú malé. Plutvy má široké na udržanie sa v prúde. Veľká paku dorastá takmer do metra, váži vyše 20 kg. Jedna dospelá paku je skutočný žuvací stroj. Nestrašíte sákmi, prekvapí ľudským chrupom. Hlavnou črtou paku nie je útok, ale drvenie a mletie. Paku sa prispôsobila mletiu tvrdých semien a hustého ovocia. To padá do vody z pobrežných stromov. Čeľuste paku sa zatvárajú rovnomerne. Zuby fungujú ako malé žarnovy. Podnebie a hrdlo pomáhajú drviť potravu na kašu. Mladá paku spočiatku jedáva larvy a zooplankton. S rastom sa však paku mení na bylinožravca. Je to bezpečnejšie a energeticky efektívnejšie. Sila úryznutia paku rastie s jej veľkosťou. Paku žije v zaplavovaných lesoch a riečnych nivách Amazonky a Orinoka. Keď sa rieky rozvodnia, voda zatopí les. Paku pláva medzi kmeňmi a zbiera, čo padá z hora. Život paku riadia sezónne vody. S ich vzostupom sa neresí. Na vrchole je hojnosť plodov. S opadom vody paku odchádza do korít, lagún a mŕtvych ramien. Paku sa rovnako sebaisto drží v čiernej kyslej vode. Aj v kalnej, bielej a čistých prítokoch. No najviac obľubuje okraj lesa. Tam je najviac semien a ovocia. Podobnosť zubov paku s ľudskými nie je žart prírody. Je to zhoda foriem. Ak je úloha rovnaká, riešenia rôznych druhov sú si podobné. Paku potrebuje molárne platničky. Slúžia na mletie rastlinnej potravy. Nie na trhanie mäsa ako piraňa. Tak sa paku stáva záhradníkom rieky. Prehotne semená, prenesie ich a neskôr vypustí. Tak pomáha stromom šíriť sa ďalej. Čo si myslíte, je paku dôvod báť sa vody? Alebo je to dôvod rešpektovať inžinierstvo prírody? Napíšte do komentárov. Zmenil vám úsmev paku pohľad na rieky a lesy? Najrozšírenejší mýtus hovorí, že paku loví ľudí a hryzie ich na najcitlivejšie miesta. V skutočnosti je paku opatrná a drží sa ďalej. Zranenia utrpia tí, čo nešikovne chytia chytenú paku do rúk. Zmätok podporuje príbuznosť paku s piraňami a výrazné titulky. K tomu aj príbehy o akvaristoch, čo vypúšťali paku do cudzích vôd. Dôležité je pamätať, paku je divá ryba s mocným nástrojom. Úcta k paku zachráni pred problémami lepšie než akékoľvek strašidelné historky. Veda opísala paku už v 19. storočí. Pre Amazončanov bola paku stáročia dôležitou potravou. Dnes sa paku chová na farmách. Rýchlo rastie na rastlinnej potrave. Znese rôznu vodu, čo je výhodné pre hospodárstva. V chladnej klíme však paku neprežije. Jej organizmus je prispôsobený teplým, sezónne sa meniacim riekam. Vedcov prekvapuje, že po zmiznutí paku horšie klíčia semená stromov. Ekosystém rieky a lesa doslova závisí od práce paku. Ryba s ľudskými zubami nie je monštrum, ale inžinier. Paku sa živí sama. Pomáha lesu prežiť v meniacom sa vodnom svete. Videli sme, ako čeľusť paku, akoby nie zo zeme, spája rieku a džungľu do jedného systému. Toto je kanál Pozemské tvory. Prihlás sa na odber. Uvidíš viac strašidelných objavov. Spoznáš nových obyvateľov našich riek, vrátane najpodivnejších bytostí,
podobných netvorom. Ahoj,